Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Zlé susedstvo. Zbav sa ogrov, ktorí sa priblížia príliš blízko, ale neútoč na ogrov v skupine. Argumenty, základná syntax, if, premenné, cyklus while. Nothing to it. Siele, poraz širo ogrov, tvoja hrdina musí prežiť. Bojuj iba s ogrom, ktorý sa ku tebe priblíži, inak vyvoláš nežiaducú pozornosť. To znamená iba s ogrom, ktorý prejde za túto oranžovú čiaru. No a ako zistíme, či je ogr blízko, použijeme opäť metódu, ktorú nám poskytli tvorcovia hry s menom isClose. A vidíme tu argument cieľ. Opäť tu máme cyklus while true. To, čo sa má opakovať, musí byť odsadené 4 medzery na riadku 3 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, nájde hrdina najbližšieho nepriateľa a uloží ho do premennej target. A toto máme zmeniť. Keby to bolo takto, tak utočíme na každého nepriateľa. A my chceme utočiť iba na nepriateľa, ktorý sa priblíži príliš blízko niekde do tejto oblasti. Takže ideme to meniť. A hrdina. A použijeme jeho metódu. Je blízko. Malo by to byť hotové. Tak všimame si, že hoci hrdina vidí nepriateľov, útočí iba na tých, čo si nedávajú pozor a približia sa príliš ku nemu. Má zabiť 4, dvaja to už majú za sebou, tretí a ešte posledný. Končím túto lekciu, kde sme opäť použili s podmienkou if metódu definovanú tvorcami hry Code Combat, ktorá určovala, či je nepriateľ dostatočne blízko, aby sme na neho mohli zaútočiť. Vtedy táto metóda vracia true, pravdu a vykoná sa kód, ktorý nasleduje za podmienkou if.